Happy Day Brothers a ako ste videli v popise, sme tu Tomáš, Viktor a Damian. Naše videa budú o tutoriáloch a let's playoch. Bude to aj z našeho života, čo práve prežívame, čiže pozerajte nás a budete o nás vedieť viac, takže ja už som svoje povedal, teraz vám niečo povie pán Viktor. Akože čo mám hovoriť? Takže... Čo o tvojom živote proste. Tak ja som bol s pánom Tomášom, sme boli na kúpalísku. Práve včera. A opaľovací krém moc nefungoval. Som červený jak prasietko po šichte a proste tak. A teraz ešte pán Damian niečo povie na rozlúčku a už vlastne skončíme toto video, lebo toto má byť také uvítacie. To by nemalo byť také dlhé, že? A čo by som mal ja povedať? Ja som nič nerobil. Tak čo si robil čo si robil včera? Napríklad, čo si robil včera? Dnes sme sa stretli. Jasné. Všetci dohromady. Viete čo ja robím? Čo robíš? Hram šejka. Čiže Damian práve niečo robí, a neviem čo, on tam to nechce povedať. Krátko krky a jeden najmenší krky. OK. Hapči, ďakujem. A takže my končíme toto video. Damian, ďakujem za príspevok, ďakujem. No tak. Počkajte, minus alebo plus? To je plus. To je plus. Počkaj, toto je 87. Tak to je jedno. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu. Kráva. Kráva.